vás u mojho nového videjka. Chceli ste môj hlas, tak je tu. Takže čaute. A takto som sa dopočul, že dal na mňa Filip v hrách nejakú reakciu, tak čo sa neďme na pozrieť. Možno, že si dneska urobíme aj my. Takže som zvedavý, poďme na to. No takže, zatiaľ nič, asi máme nejaký slabý internet, no nevadí. Ako pozranie, žiadna reakcia, asi tu je na mňa. Á, tu je na mňa. Fajn, vítam vás z nového videa, dneska si zareagujeme na jeden kanál. Je to Game Over Maniak. Má tu dosť shorts. Má tu aj populárne shorts. Len keď chce byť youtuber, shortsy mu získajú ale subs, ale aj pozeranie, ale tí diváci sa nevrátia naspäť. Pozriem nejaké videá jeho. Fajn, má tu nejaké, prezerám svoj dom. Mohol by si pridať nejakú aj hudbu tedy. Kamo, na čo tú hudbu? Keď je tam znázornené, ako chodím. A aby to nebola hudba, ak by si nechali zaiste dobre dobrodružné veci, napríklad pes tam šteká, to je iba príklad a také. Až takéto? Máš ho pekný ten dom, ale pridaj hudbu. GTA 5, San Andreas. Aj túto isté, pridaj hudbu. Kamo, tam. Nepridal som pre tú hudbu, lebo som mal tedy pokazený telefon, takže kľud, lebo to som ti asi aj tedy písal. Moje intra. Skúsi, keď chceš dávať intra, tak skúsi to dať do nejakého, do shortsu si to proste. Určite si to nedám, kamo, do shorts. Na čo? Daj, alebo tu máš video. Pridaj si nejakú hudbu, keď nerozprávaš. Zas, pokazený som mal mobil. Lebo ľudí toto nebude zaujímať, keď nerozprávaš a nemáš tam ani hudbu. Ale máš tu dosť videí, ale málo zriadnutí tam máš. Na shortsoch máš, na tvoje najznámejšie shortsu asi tieto, alebo tento. No, ale inak tu nemáš iné populárne. Tak skús sa viac venovať týmto videám a skús tam buď pridať hudbu, alebo začni rozprávať. Okay. Tak ďakujem vám za pozornosť. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Čaute. A vy čaute. Fajn, vítam vás z nového videa.